Čus, čus, čus. Ja vás vítam u nového let's playa z hry Color Switch. Táto hra je... No však proste nebudem ju opisovať, ale tak v krátkosti. Je to hra, idete s loptičkou alebo s nejakým krúžkom, s nejakou kockou. Musíte ťukať, aby ste sa pohybovali smerom hore. No a ten kruh pozadí, napríklad vy musíte doskáckať stádiaľ, tu si musíte počkať, musíte furt ťukať a napríklad máte farbu žltú. Tak rýchlo na žltú farbu pôjdete. No neviem, ako to mám proste opísať túto hru, ale teraz som si to akurát stiahol a teším sa. Dobre, takže pôjdeme. Game mode. Race. Ináč, do popisku, no, komentár mi napíšte, že aké by som mal hrať mody. Lebo strašne dobré je Gravity, už minule som to hral, takže ideme skúsiť. Prdele, však mne sa vôbec nedarí. Fuck! To ťahá strašne hore, lebo to seká. Čo? Však ja neprídem ani jednotku. Čo? To fakt? To si zo mňa robíš, prdel. Centimetrik, milimetrik, ty vole. Ty krávo, to je drsný. Ne. No, yes. Nebudem do toho veľmi kecať, ale sledujte. Reklama 100%. Bože, neznášam reklamy. Fuck. Bože. Dobre. Vracame sa do hry. Oh yeah. To prdele. To sa nedá. Gravity je o ničom. Skúsime káve. Čo to je? Bože. Ne, aj to je také blbé káve. Bolnica. To čo je?
sa nedá skafrať. To prdele. Ne, reklamy debilné. Prosté. No shit. O niečom. Toto bude také, že preskúmame game mody. A tak, napríklad. Split sme ešte nešli, to je dobre. Ja sa tak teším. Zajtra idem na kúpko. Bam. Split je dobre. Split, ja chcem mať split. Ide split je samo sebe ľahké. No. Krátka pauzička. No, sme späť. Vždy ten istý split. Dobre. Split 3, teraz ideme split 4. Ne! Bože! Ja dám asi popisok, neznášam reklamy. Na video dám popisok. Popis. Neznášam reklamy. Fakt. Bože. Ty vole. Split 5. Upa. Ne. Tak ľudia, ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a koment. Ja sa s vami lúčim. Tak. Čus.